Dobre, takže v prvom rade ďakujem pekne za príležitosť tu dnes prezentovať. Budem rozprávať o programovacích krúžkoch Coder Dojo, ktoré sa snažíme v týchto dňoch rozbehnúť na Slovensku. Je tu niekto taký, kto už počul o Coder Dojo? Tam áno. Á, super, dobre, niekoľko rúk je hore. To som rád. Takže veľmi stručne, Coder Dojo vzniklo v Írsku a založili ho títo dvaja ľudia. Naľavo je Bill Lao a vpravo James Welton. Keď mal James Welton asi 18 rokov, akurát končil strednú školu a teda bavilo ho programovanie a nejaké rozoberanie elektroniky. A bol taký frustrovaný, že vlastne všetko, čo sa naučil, sa musel naučiť sám. Že v tej škole sa programovanie vtedy vôbec neučilo. V Írsku to nebolo teda súčasťou nejakých učebných osnov. Takže on sa rozhodol, že na škole si prenajme nejakú miestnosť a tam sa stretol s nejakými kamarátmi a spoločne akože sa učili napríklad, že ako programovať webové stránky. Takže takto to robili sobotnejšie popoludnia a tento akože takých poobednejší klub začal byť dosť populárny. Začali tam chodiť ľudia, ktorí už neboli teda z Weltonovej školy, dokonca neboli ani z jeho mesta. A neskôr sa o tomto klube teda dozvedel Bill Lao, ktorý bol akože taký podnikateľ, filantrop a bavilo ho ako rozbiehať nové veci. No a on videl teda tento pozitívny prínos, aký má tento klub pre tých ľudí, čo tam chodia. A teda spoločne sa dohodli, že začnú tieto kluby rozširovať. No, takže tento klub premenovali teda na Coder Dojo. Prvé Coder Dojo teda vzniklo v Corku a o rok neskôr už ich bolo stovka, väčšinou po Británii, nejaké boli aj v USA. O 6 rokov neskôr, dnes je týchto klubov vyše 1700 v nejakých 85 krajinách sveta, čiže je to naozaj akože celosvetová vec a je to dosť populárne. To, že to je také populárne a rozšírené, nie je náhoda. Je to teda formát, ktorý je veľmi jednoduchý a veľmi ľahko sa preberá. Takže typické Coder Dojo viac menej kdekoľvek na svete vyzerá asi takto. Ide v zásade o to, že si zoženiete nejakú miestnosť s zásuvkami, s počítačmi a dáte do nej nejakých technicky založených ľudí a nejaké zvedavé deti. A zvyšok je už na nich. Čo sa týka nejakých osnov, tak je to veľmi voľné. Viac menej deti pracujú na tom, čo ich zaujíma. Takže keď má niekto nejaký vlastný nápad na projekt, tak to má prioritu. A keď nie, tak práve na to sú tam títo akože technickí mentori, ktorí ich posunú tým správnym smerom, prípadne pomôžu, keď sú zaseknutí a podobne. Všetky kluby Coder Dojo na celom svete majú tieto vlastnosti, teda že sú otvorené pre deti od 7 do 17 rokov. Tá dolná hranica je tam samozrejme kvôli akože nejakému čítaniu, respektíve teda schopnosti čítať. Všetky sú bezplatné. Sú bezplatné pre deti aj pre ich rodičov. Sú dobrovoľné, to znamená, že nikto nedostáva zaplatené ani že tam mentoruje. A sú otvorené, to znamená jednak, že sú teda otvorené úplne pre každého, ale znamená to aj to, že materiály, ktoré používajú, nástroje, ktoré používajú, sú tiež otvorené. V tom zmysle open source, ako hovoril teraz Jano. Takže tieto štyri veci majú všetky spoločné. Ako som povedal, teda v kluboch Coder Dojo nie je nejaký učiteľ, ktorý by stál pri nejakom projektore a vysvetľoval tak, ako teraz vysvetľujem niečo ja vám. Je to skôr také akože že peer to peer, áno? Čiže tie deti sa bavia medzi sebou a ide o taký akože individuálny prenos vedomostí. Takže tie postavy, ktoré tu máme, sú mentor, to je teda nejaký programátor, prípadne nejaký návrhár teda elektronických obvodov, môže to byť viac-menej ktokoľvek. Potom tam máme ninjo, to sú tí teda návštevníci, a nejaký majster alebo šampión, to je ten organizátor, to častokrát je nejaký rodič, učiteľ, nemusí byť akože technologicky zdatný, ale ide o to, aby teda vedel dať tie deti dohromady. No a teda ďalším dôležitým elementom sú rodičia. A my sa tam hore pozeráme na Doda zo Stúpavy, ktorý teda prišiel do nášho Doda so svojím synom a neskôr akože vyplynulo, že on by vlastne aj niečo poukazoval. Tak tuto majú naše deti akože príležitosť dostať nejaký 500 V elektrický šok z nejakého generátora statickej elektriny. No a toto je tiež akože špecifické pre tie kluby Coder Dojo, že
že to nie je nejaký krúžok, kde teda rodičia prinesú svoje dieťa a odložia ho a potom sa za 2 hodiny vrátia, ale teda naozaj my sa snažíme, aby tí rodičia tam zostávali a akože nie je to, nič sa za to neplatí, ale je to taká investícia tiež do toho klubu a je to aj akože dobrá príležitosť stráviť nejaký kvalitný čas so svojím dieťaťom. No, ja som spomínal, že teda my nemáme žiadne nejaké učebné osnovy alebo plány a samozrejme, keď niekto má svoj nápad, tak my sa ho snažíme vždy podporovať v tom, čo chce robiť. Ale častokrát deti prídu s tým, že ja by som si chcel alebo chcela vyskúšať programovanie, ale neviem, že presne, že čo. Tak tuto vám ukážem také, akože taký môj plán, čo nosím v hlave, keď nám niekto príde a môžete sa z toho inšpirovať. Takže keď príde niekto, že má 6-7 rokov, že teda začiatočník v programovaní a napríklad aj v čítaní, tak ideme na code.org. Code.org, to vám ukážem, je taká stránka, ktorá vznikla v súvislosti s hnutím Hodina kódu. Potom pokračujeme Scratchom. Je tu niekto, kto nepozná Scratch? Všetci poznáte Scratch, super. A potom ja rád prechádzam na hardware, Microbit, Arduino, z toho dôvodu, že je to také zaujímavejšie a ten kód je relatívne jednoduchý. Takže to je ten prechod medzi nejakým vizuálnym programovaním, kde sa ťahajú nejaké bloky a potom tým akože dospeláckým textovým programovaním. No a potom je to už viac menej na nich, že čo chcú robiť. Častokrát sa nás pýtajú, že chcú sa naučiť Python, niekto chce robiť web stránky, ale robí sa aj robotika. Videl som, že sa programujú drony a podobne. Takže tento code.org, to je teda v princípe podobný Scratchu, ale je to teda ešte zjednodušené s tým, že ide o plnenie nejakých úloh. Je to taká vec, že keď príde, videl som už aj 6-7 ročných, prišli, rodič pri nich musel teda sedieť, ale rýchlo pochopili ten princíp a je to taký akože dobrý prvý stret s programovaním, lebo naozaj tie úlohy sú jednoduché a veľmi postupne stúpajú v obťažnosti. Potom, čo sa týka Scratchu, tak to vám ukážem tu. My sme teda vytvorili si také nejaké jednoduché materiály. Mali sme takú akože šnúru po školách. No a vedeli sme, že budeme asi traja na 30 detí. Takže sme si vytvorili také akože jednoduché učebné materiály, ktoré sú online. Môžete si ich pozrieť. No a ide vlastne viac menej o to, že dieťa dostane takýto pracovný list. Áno, že má vyrobiť nejakú hru. Toto konkrétne, na čo sa pozeráme, je dokument pre dieťa, ktoré v živote neprogramovalo, v živote nevedelo Scratch. Takže dostane za úlohu vytvoriť nejakú hru. Môže si ju na začiatku vyskúšať, že je to vlastne takéto nejako, že mačka naháňa netopiera a ten sa musí čo najdlhšie uhýbať. Veľmi jednoduchá vec, ale je to také zábavné. Oni si to môžu samozrejme vymieniť mačku za raketoplán a netopier za čokoľvek iné. No a potom to riešime tak, že nedáme im teda nejaký návod krok za krokom, ale viac menej im len povieme, že toto sú bloky, ktoré budeš potrebovať a je na tebe, že zistiť, ako ich skombinovať dokopy. A akože osvedčilo sa to tak, že naozaj aj tí úplní začiatočníci, že prvých 5 minút im treba vysvetliť tie základné princípy Scratchu, ale potom už oni si to akože že vydumajú, že teda ako na to. Takže takto vyzerá Scratch. No, vrátime sa k slajdom. No, a potom prechádzame, máme zo pár mikrobitov a potom Arduina. O mikrobitoch nebudem hovoriť veľa, lebo dnes bude o nich hovoriť aj zajtra Marek Mancel, má pripravenú veľmi dobrú prezentáciu. Len teda spomeniem, že to sú nejaké elektronické teda zariadenie, na ktoré sa dá pripojiť ďalšia elektronika. Ale čo je pre mňa na tomto zaujímavé, je, že ten kód, ktorý sa tam dá písať, stále pripomína Scratch, stále sú to nejaké bloky. Akurát, že v tomto mikrobite to sa dá vlastne jednak jednej preklopiť do obyčajného textového kódu. A to buď v JavaScripte alebo v Pythone. Čiže na ten prechod zase k tomu, od toho vizuálneho k tomu textovému je to veľmi fajn. Podobne je to s Arduinom. Arduino je teda
taká akože trošku dospeláckejšia elektronická skladačka. Tiež si tam môžete pripojiť LED diódy, všelijaké motorčeky, reproduktory a podobne. Ale teda píše sa tam už len textový kód. A je to dobré v tom, že zase je to jednoduchý kód, jednoducho sa to pochopí a je to trochu také akože záživnejšie nechať si blikať nejakú diódu, ako si nechať vypisovať nejaké slovo do konzoly. Že keď je tam nejaký ten stret s tým reálnym svetom, tak tie deti to o mnoho viacej baví. Aj keď teda už sa tam neposúvajú nejaké postavičky, ale sa tam normálne píše kód. No a potom prechádzame k tomu Pythonu, tam vám ukážem jeden príklad. Bola taká akože súťaž, alebo teda projekt, ktorého sme sa zúčastnili. A vyzeralo to takto. Volá sa to AstroPy Mission Zero. Ide o to, že existuje počítač Raspberry Pi, stojí asi $35. A teda táto Raspberry Pi Foundation, firma, ktorá ich vyrába, ich dala do takejto špeciálnej škatule. A v tejto škatule sú rôzne senzory na teplotu, vlhkosť, tlak a podobne. A túto škatulu poslali na medzinárodnú stanicu ISS. No a teda deti mali možnosť napísať si nejaký Pythonovský kód, ktorý bude teda 30 sekúnd bežať na tej stanici ISS. A teda mali teraz možnosť odmerať tam rôzne tieto veci, alebo napísať tým astronautom nejaký odkaz. Takže u nás jedna návštevnička Sofia teda sa ich opýtala, že čo jedia napríklad a takéto veci. Takže je to taký fajn nástroj. Je to v tomto emulátore, volá sa Trinket a funguje to tak, že teda naľavo píšete ten kód a vpravo sa vám ukazuje, že čo sa robí. Čiže je to také šikovné. Python ako podľa mňa je také, takže trošku ťažšie sa to niekedy nastavuje, takže takýto online nástroj na také akože rýchle vyskúšanie je celkom fajn. No. Takže teraz vám ešte v rýchlosti poviem o Coder Dojo na Slovensku. Ako som povedal, na celom svete je asi 1700 klubov, na Slovensku ich máme zatiaľ dva. Ten starší je v Žiline a vedie ho Miro Pienčák tam úplne vpravo. No a Miro sa k tomu dostal asi tak, že jedného dňa sa jeho syn vrátil zo školy a pohovorí mu, že my máme v učebni informatiky dve krabice Lego Mindstorms a že nikdy neboli otvorené. No a to je taká, akože tie Lego Mindstorms, to je dosť drahá záležitosť, to sú stovky eur. Takže on si povedal, že on sa na to podujme. No a teraz teda už 6 rokov sa stretávajú s deťmi. Je to väčšinou zamerané na robotiku, čo robia oni, ale teda stretávajú sa, že 3-krát do týždňa, čo je akože dosť. No a teda okrem toho, že sa pripravujú na nejaké iné súťaže, tu je First Lego League, tak oni si ešte aj organizujú jednu vlastnú. Toto je súťaž Sumo pre Lego roboty, ktoré organizujú každý rok. Tento rok im tam prišlo, myslím, 50 účastníkov. Teda to boli tí, čo sa zúčastnili tých súťaží a potom ešte ďalší ľudia, samozrejme. No a potom druhé dojo je tu v Bratislave, cez cestu v Bináriu. My sa stretávame každý piatok a teda dve hodiny pracujeme tak, ako som opisoval. Okrem týchto pravidelných stretnutí ešte robíme také ako jednorázové akcie. Napríklad sme minulý rok robili koderský deň detí. Alebo, ako som spomínal, sme boli na školách. Boli sme na školách v Bratislave a v okolí. A vlastne bolo to súčasť takého grantového programu Code Week. Možno, že ste sa zapojili. A vlastne vďaka tomu sme mohli nakúpiť tie Arduino, ktoré som spomínal. Takže prečo sa vlastne oplatí byť súčasťou toho Coder Dojo? No tak je to taká vec, že je tam veľmi málo nejaké kontroly, veľmi málo vecí, ktoré musíte robiť. Vlastne ide len o to dodržať tie podmienky, že má to byť bezplatné, má to byť otvorené a potom sú tam nejaké teda požiadavky na ochranu detí, ale je to viac menej v rámci že legislatívy, že čo sa musí dodržať, to je pochopiteľné.
Tie materiály, ktoré majú, teda ako som povedal, všetky sú dostupné bez toho, aby ste mali nejaký klub Coder Dojo. Môžete si ich stiahnuť na ich stránke a teda sú pod tou tiež licenciou Creative Commons. Ale potom iné materiály okrem učebných, oni napríklad v Coder Dojo sa dosť zaujímajú teda o vyššiu participáciu dievčat v týchto coderských kluboch a majú teda celkom dobrý prehľad z tých klubov, ktoré majú. No takže vychádzajú im napríklad aj takéto nejaké materiály, ktoré si môžete stiahnuť a ide teda aj tú výmenu skúseností, že ste v nejakej komunite ľudí, ktorí teda robia to, čo vy, riešia podobné problémy a tak. Ďalšia vec sú nejaké finančné príspevky alebo fundraising. Tá teda centrála Coder Dojo Foundation, oni každý rok organizujú také 2-3 akcie, väčšinou v rámci Európy. No ak máte záujem na týchto akciách sa akože zúčastniť, tak môžete dostať finančný príspevok na cestu. Hej. Je to väčšinou okolo tých 120 eur. No a napríklad tento maj 4 deti z nášho Doja pôjdu vďaka tomuto do Írska prezentovať svoje projekty na jednej konferencii. Takže je to taký celkom fajn výlet a akože dostať sa k tým peniazom je otázka vyplnenia jedného akože formulára na Google, čiže akože otázka 10 minút. No a potom budeme teda, zakladáme občianske združenie, ktoré nám tiež pomôže v rámci Slovenska uzatvárať nejaké partnerstva alebo teda získavať sponzorské trošku jednoduchšie. Teda, že nemusí to riešiť každý samostatne, ale môžete sa to riešiť ako jedna veľká entita. No a nakoniec sú to rôzne akcie a súťaže, ktoré teda organizujú tieto kluby spolu. To sú tie tzv. Mega Doja a to vám teraz ukážem. Takže toto je ešte tá stránka coderdojo.com. Keď tam pôjdete / resources, tak tam uvidíte materiály k Scratchu, HTML, všetko možné, aj hardware. Ako som povedal, je to pod otvorenou licenciou. Sú preložené, nie do slovenčiny, ale všetky sa dajú tiež preložiť do slovenčiny relatívne jednoducho. No a toto je teda Mega Dojo, ktorého som sa zúčastnil. Ja, toto je kúsok od Manchesteru. A vlastne tiež to bolo nejaké sobotnejšie ráno. Deti obsadili jednu školu, bolo tam asi 200 detí. A robilo sa tam všetko možné. Toto je napríklad miestnosť, kde sa skladal nejaký hardware. Tuto boli tak akože kreatívnejšie aktivity, tu sa tlačilo na trička, takže si deti navrhli nejaký akože digitálny obrázok a potom si ho mohli vytlačiť na tričko. Tuto je zase trieda, kde sa učili 3D modelovanie v Blendri. A tuto je Fab Lab, ktorý máme aj tu. Tu si deti mohli niečo vytlačiť na 3D tlačiarni, čo si tiež sami navrhli. No a tuto je teda tá konferencia v Írsku, kam sa chystáme tento rok aj my. A je tam, myslím, vyše tisícka detí, každý rok sa tam stretnú a je to fajn akože príležitosť vymeniť si nápady a začať nejaké nové spolupráce a tak. Takže ak vás táto myšlienka oslovila, chceli by ste sa zapojiť, tak je niekoľko možností a myslím si, že mnohí z vás už vedú svoje vlastné krúžky, takže môžete zvážiť, zaregistrovať sa ako Dojo, naozaj akože tam je tam veľmi málo, čo musíte spraviť, nemusíte sa ani volať Coder Dojo, je to celkom na vás. Alebo teda, ak máte k dispozícii nejaké priestory, alebo vy ste vedeli pomôcť nejak inak, tak môžeme sa dať pokojne do reči a rád vám pomôžem akože založením nejakého krúžku. A to je ode mňa všetko, ďakujem pekne za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak budem rád. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Nazbierali sa nejaké otázky. No, okay. Takže ako propagujete ten klub medzi žiakmi? Alebo či ho propagujete nejako? No tak v tej propagácii väčšina našej komunikácie je na Facebooku, čo nie je úplne šťastná voľba, pretože teda deti, ktoré nám chodia, častokrát ešte nie sú na Facebooku. Ale teda
propagujeme to, boli sme na tých školách, napríklad to je jedna forma propagácie a potom akože väčšinou sa to propaguje tak akože od človeka na človeka, word of mouth, neviem ako sa to povie po slovensky, no ale akože slovom, no. Per huba. Ďalšia otázka, ak mám v triede šikovného žiaka, ako ho môžem prihlásiť do vášho klubu? No, to prihlásenie je veľmi jednoduché, viac menej, akože my potrebujeme nejaké základné údaje, teda najmä o rodičoch, ale v zásade môžete prísť, to je všetko. Môžete prísť, tu v Bratislave sa stretávame teda každý piatok medzi 4. a 6. a stačí sa ukázať kedykoľvek v tom čase a potom sa môžete zaregistrovať aj neskôr. Je tu otázka, že prečo sa Koder Dojo volá tak, ako sa volá? Mm-hmm. Tak vraj sa to pôvodne volalo, že sobotnejšie, popoludnejšie programovacie krúžky, ale že to sa príliš neuchytilo. No, ale ide, akože je tam tá analogia s tým, že teda nie sú to nejaké prednášky, že je to naozaj o nejakom individuálnom prenose informácií medzi dvoma ľuďmi a tiež o nejakom individuálnom progrese. Takže preto sa to volá, že to má teda nejaké, sú tam nejaké podobnosti so štúdiom bojových umení. No. A aký je približný pomer jednorazových a pravidelných navštevníkov Dojo? Mm-hmm. To je dobrá otázka. My sme to donedávno nemerali, teraz už to meriame, ale povedal by som, že asi 80% žiakov, respektíve navštevníkov sa vráti. Potom sú tam aj nejakí takí, čo prídu len raz a stačilo, ale väčšinou sa vracajú. No. Zatiaľ posledná otázka. Uh-huh. Ešte je nejaký čas, takže... Uh-huh. Že či beriete do úvahy učiva, ktoré žiaci na školách na informatike preberajú? Skrátenie asi nie. My teda... Ide tam naozaj o to, že aby robili na tom, čo ich zaujíma, lebo keď robia na tom, čo ich zaujíma, tak ich to dlhšie bude baviť a viacej sa naučia. Takže v zásade nie. Samozrejme, že ktokoľvek príde a nevie, čo robiť, tak vždycky zisťujeme, že na akej asi úrovni. Takže v tom zmysle áno, zisťujeme, že koľko vie, ale to, čo sa učia, to nejako my neriešime. Ešte ja sa opýtam rovno. Videla som, že väčšinou sú tam chlapci na tých fotografiách. Je to naozaj tak? Bohužiaľ je to tak, že máme tam teda jedno dievča, máme aj jednu mentorku, ale momentálne je to tak, že väčšina sú to chlapci, ale teda snažíme sa toto nejakým spôsobom riešiť a v maji teda určite chceme robiť Coder Dojo pre dievčatá, aby sme teda ich viac teda prilákali a budeme musieť vymyslieť nejaký spôsob, ako si ich teda udržať. A toto je napríklad jedna z tých vecí, že máme na to teraz v dispozícii materiály, vieme asi ako na to, takže vieme čo skúšať. No. Posledná otázka, koľko detí spadá na jedného mentora? Je to podľa toho, že koľko detí príde, koľko príde mentorov. Je to väčšinou tak, že pokiaľ je to takých 8 detí na mentora, tak sa to dá ešte zvládať. Už keď je to viac, tak už tá kvalita trochu klesá samozrejme, ale tých 8 detí na mentora sa dá v pohode zvládnuť. Hlavne je to fajn, keď máte veľa detí, že naozaj, že keď sa bavíme o nejakých desiatkách detí, tak je tam také pravidlo, že ask 3, then me. A ide tam vlastne o to, že keď má dieťa nejaký problém, tak má sa najskôr opýtať niekoho vedľa seba. Potom má sa to skúsiť, akože najskôr teda má sa pokúsiť samo, potom niekoho vedľa seba a potom nakoniec má skúšať hľadať na internete, áno. A keď teda je už v takom štádiu, že nevie a to častokrát je aj vidno, tak akože
pomôže mu ten mentor, ale nie je to teda o tom, že my by sme ich nejako držali za ruky a teda robili všetko s nimi. Dobre, ďakujeme pekne. Ďalšie otázky možno teda počas obednejšej prestávky. Áno, áno. Ja tu budem ešte zo pár hodín, takže kľudne sa môžeme porozprávať. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne.